Dobrý deň, vítajte pri ďalšom rozhovore tlačovej agentúry SITA. Tento rok uplynie presne 80 rokov, odkedy bolo do koncentračného tábora Auschwitz-Birkenau deportovaných na smrť takmer 3000 slovenských Rómov. O tejto smutnej časti slovenskej histórie sa budeme rozprávať so splnomocnencom vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity Alexandrom Daškom. Dobrý deň, vítajte u nás. Ďakujem veľmi pekne. Pán Daško, vedeli by ste nám priblížiť, ako sa zmenil život alebo postavenie Rómov na Slovensku počas druhej svetovej vojny? No, poviem vám takto, nie som ja historik, ale samozrejme tie základné informácie určite viem. To, čo sa dialo, hlavne počas rokov 39 až 45, kedy naozaj bolo veľa Rómov už tlačených do tých kvázi najprv pracovných táborov, alebo najprv obmedzovaní slobodou, keďže tú otázku, ktorú riešil Hitler popri Židoch, tak riešili aj rôznych asociálov, ako ich nazývali, a medzi nimi, ktorí patrili samozrejme Rómovia. Ich postavenie naozaj hlavne tá sloboda sa zužovala a tým pádom boli naozaj oklieštení a si myslím, že ten život sa strpčoval čím ďalej, tým viacej. Čím viacej tlačil Hitler na okolité štáty, ktoré kolaborovali, o to horšie sa mali ľudia, alebo respektíve Rómovia na Slovensku. Aké formy prenasledovania, diskriminácie alebo možno zákazov zažívali v tomto období? Viete, ja môžem povedať, okrem iného z vlastnej skúsenosti, keď môj otec hovoril, že mali zákaz vstupovať do obchodov, do kín, do verejnej dopravy. Museli chodiť po určitej trase. Nesmeli sa nejako zgrupovať medzi majoritu, čo vtedy pred vojnou bolo bežná vec, keďže môj otec bol okrem toho amatérsky muzikant a pravidelne sa stretával aj s majoritou. Viete, vtedy sme to nedelili na majoritu a minoritu, to je len teraz taká móda, čo poviem vám pravdu, mne to absolútne svojím spôsobom leze na nerv, že sa takto delíme majorita, minorita. Nie. Stretávali sa, žili ako bratia. Pamätám si, keď jeden z mnohých spolužiakov môjho otca bol spisovateľ Peter Kováčik, ten, čo písal Neveru po slovensky, a on sám chodíval k nám domov a hovoril, že žili ako jedna rodina. Tá druhá svetová vojna naozaj priniesli tie utrpenia a veľa Rómov si to užila, respektíve zažila na vlastnej koži všetky tie utrpenia. Na Slovensku boli zriadené, môžeme povedať, tábory alebo nejaké miesta, ktoré boli vyhradené výhradne pre Rómov. Vedeli by ste nám popísať, že čo tam oni boli nútení robiť, pracovať, alebo ako to tam fungovalo? No, samozrejme, boli to lokality napríklad ako Dubnici nad Váhom, Hanušovce nad Toplou, a rôzne iné miesta na Slovensku, kde ich nútili pracovať a boli to tzv. Najprv pracovné tábory. Robili rôzne trate, rôzne viadukty, mosty, tunely. Naozaj využívali lacnú pracovnú silu, čo naozaj tomu slovenskému štátu, hlavne tej hlinkovej populácii vyhovovalo. Takže bol to naozaj veľmi lacný pracovný materiál. Európsky parlament na 2. augusta vyhlásil pamätný deň rómskeho holokaustu. Prečo práve 2. august? Vedeli by ste nám priblížiť túto udalosť? 2. august preto, lebo z 2. na 3. augusta bol ten dátum, kedy sa naozaj vyhľadzovali tí Rómovia a transportmi ich niesli naozaj do koncentračného táboru do Auschwitz-Birkenau. Preto je to ten pamätný deň 2. Boli slovenskí Rómovia deportovaní aj do iných koncentračných táborov? A áno, ak viete počty, možno, že koľko? Viete čo, áno, určite. Viem, že niektorí boli v Terezíne, viem, že niektorí sa dostali aj do Dachau, do Nemecka, ale v počtoch presne vám nepoviem, lebo doteraz nikto nevie ani presný počet, koľko ich zahynulo, lebo sú informácie napríklad v Slovensku, že zahynulo okolo 1000, potom že 3000, potom až 12 000. Čiže tieto informácie sú nepresné, takže netrúfam si povedať skutočný stav
koľko v skutočnosti bolo Rómov jednotlivých tých koncentračných táboroch. Ale teda asi najmä tí Rómovia boli deportovaní do toho Auschwitzu. Vedeli by ste nám povedať, v akých podmienkach tam žili, či to bolo vlastne také isté podmienky, ako poznáme pri tých židovských obyvateľov, alebo niečo iné, alebo podobné? No, napríklad, jasné, tie podmienky boli skoro také si v niektorých momentoch určite horšie, lebo keďže to bola ešte považovaná ešte menej cenná rasa ako Židia, tak viem z jednotlivých tých materiálov, ktoré som si ja predtým čítal, že najviac Rómov využíval ten známy nešťastník Mengele, ktorý robil rôzne výskumy, hlavne na rómskych deťoch. Čiže bolo ďaleko krutejšie sa správali k ním ako k ostatným národnostiam. Samozrejme, tým nechcem zľahčovať tému, že sa mali dobre. Nie. Mali sa takisto veľmi zlá, boli utlačaní a trestaní tých koncentračných táborov. Takže, ale viem z tohto rozprávania a z toho, čo som čítala a z tých materiálov viem, že boli krutší k tomu rómskému obyvateľstvu. Podielali sa slovenskí Rómovia aj na Slovenskom národnom povstaní alebo nejako inak sa snažili pomôcť tým svojim ľuďom, ktorí boli uvesnení v tých koncentračných táboroch? No, Slovenské národné povstanie je naozaj veľmi špecifické. O Rómoch sa strašne málo rozpráva, ktorí bojovali počas Slovenského národného povstania. Áno, bolo ich veľa, a dobrovoľne išli naozaj bojovať a potlačať hlavne tie hlinkové gardy a samozrejme, ktoré boli spojené s týmito nemeckými vojskami. Viete, ja vám poviem len skrátke takú príhodu. Okrem iného, že bojovali v Slovenskom národnom povstaní, bojovali aj na východnom fronte, však viete, že slovenskí vojaci vtedy museli bojovať po boku nemeckej armády proti Rusku a väčšina z nich prebehlo na ruskú stranu a potom oslobodzovali spolu aj cez Tukalský priesmyk pri druhom ukrajinskom a druhý ukrajinská armáda pod velením Malinovského. Oslobodzovali, prešli tie Karpaty a oslobodzovali Československo. Ale je aj zase málo informácií, že boli tzv. Vojenské rómske pracovné čaty, ktorí potom neskôr ich prevelili respektíve narokovali v Podolinci. Z Podolince ich priniesli do Harmáca, z Harmáca do Talianska, kde po boku nemeckej armády bojovali proti Američanom, západným spojeneckým vojskám. Priznám sa vám, jedným z nich, ktorý tam bol v tej pracovnom tábore, alebo pracovnej čate, bol môj otec, ktorý bojoval na západnom fronte a tiež prebehol k Američanom a spolu s Američanmi potom útrapami naozaj oslobodzovali celý ten Apeninský polostrov, až sa dostali na sever Európy, ako sa povie. Takže ja som na základe týchto spomienok, ktorý otec mi rozprával a písal sám, napísal jednu knihu, ktorý sa volá Saxofón. A je to veľmi dobrý príbeh. Sám recenziu napísal, ako som spomínal, Peter Kovačík, ktorý povedal, že to je výborný námi na celovečerný film. Takže, ale som rád, že naozaj rozprával otec, aké bolo utrpenie, pokiaľ prešli k tým americkým vojskám. Vy ste už spomínali, že presné číslo nevieme, koľko tých slovenských Rómov alebo celkovo Rómov zahynulo v koncentračných táboroch, ale viete aspoň nejaké odhady a potom po oslobodení alebo po konci druhej svetovej vojny, čo bolo ďalej s rómskou komunitou? Vrátili sa späť na Slovensko alebo cestovali niekam ďalej potom? Presné číslo, celkovo sa odhaduje, že zahynulo okolo medzi 300 až 500 tisíc Rómov. Hej. Z toho na Slovensku, zo Slovenska, ako som povedal, bolo deportovaných a samozrejme okolo 3000 Rómov, ktorí zahynuli v koncentračných táboroch. Je to dosť, ale hovorí sa aj o 12 000, tak som hovoril. Je to veľké číslo a po druhej svetovej vojne niektorí sa vrátili, niektorí nie. Čo mám informácie, boli Rómovia, ktorí si menili priezviska len, aby nemali rómske priezvisko a zvlášť takí, ktorí nevyzerali ako Rómovia
alebo neboli tmavšej pleti, boli svetlejšie, tak si menili priezviska, aby neboli vnímaní naozaj ako Rómovia. Časom potom prišiel nový režim, ktorý zase dával nejaké záruky, ale aj nezáruky. Čiže niečo im prinieslo dobre, niečo nie. Ale ja si myslím, že toto je, myslím, že na inú reláciu a na dlhší rozhovor. Keď sa spomenie druhá svetová vojna a koncentračné tábory, tak nám automaticky napadne židovský holokaust. O tom rómskom sa väčšinou menej hovorí. Máte pocit, že by sa o tom malo viac hovoriť? Možno aj v školách by sa o tom malo viac vyučovať? Ako to vnímate vy? No určite áno. Tie učebné osnovy, môj názor, to nehovorím za všetky, môj názor, že tie učebné osnovy, ktoré sú momentálne nastavené dejepisu, sú úplne strohé a neadekvátne k tomu, čo sa dialo počas druhej svetovej vojny. Dneska sa viacej učíme o tom, že či bola nejaká bitka bratovražedná v Amerike, občianska vojna, sever proti juhu, ako o druhej svetovej vojne a utrpeniach, ktoré zažilo každé to obyvateľstvo, ktoré sa to týkalo, či to boli Židia, Rómovia, nejaké asociály alebo nejakí tí vojaci, ktorých pochytali počas SMP napríklad, že o tom sa strašne málo. A som strašne sklamaný z toho, že už aj to Slovenské národné povstanie, už aj o tom sa začína strašne veľmi pochybovať. A ja už si myslím, že dneska je taký trend, že keď sa dneska bude hovoriť, že tento rok druhú svetovú vojnu vyhrali Japonci, tak vyhrali Japonci. Na ďalší rok bude taký trend, že vyhral Honduras, tak bude Honduras vyhrávať tú vojnu. Že naozaj snažia sa tie dejiny tak katastrofálne meniť. Ja nehovorím, že tie dejiny predtým boli tiež ideálne, ale tú pravdu naozaj by mali zachovávať, ale nie v takom tvare, že ako sa mi to hodí, tak teraz budem o tom rozprávať. Hej? Že úplne až absolútne choré. Aký odkaz by podľa vás mal rómsky holokaust dať v súčasnej spoločnosti, na čo by sme si mali dávať pozor na základe týchto udalostí z minulosti? Viete, ukradnem naozaj tú myšlienku a to, čo povedal jeden známy politik, že ten, kto zabudol na svoju minulosť, nemá budúcnosť. My musíme naozaj ukazovať tým ľuďom toto utrpenie a samozrejme pripomínať si to, lebo nesmie sa takáto doba opakovať. A obzvlášť, keďže aj naša rodinu, respektíve aj našu rodinu postihli tieto útrapy druhej svetovej vojny a o to viacej ja sa budem snažiť naozaj aj našim úradom, aby sme si takéto veci pripomínali. Od druhej svetovej vojny ubehli už desiatky rokov. Máte pocit, že postavenie Rómov v spoločnosti sa zlepšilo, zmenilo, alebo ako to vnímate? Veľmi dobrá otázka, ale na to treba naozaj veľmi širokú odpoveď. Z jednej časti sa to naozaj veľmi zlepšilo, sú väčšie možnosti, kde môžeme naozaj si vybrať, čo chceme. Či chceme študovať, či nechceme študovať, môžeme si vybrať prácu takú, akú potrebujeme. Samozrejme, pokiaľ máme patričné vzdelanie, náš úrad všetko preto robí, aby sme naozaj tých Rómov začlenili do normálneho, pekného života, tak ako žijú bežní obyvateľia. Robíme všetko preto, aby naša krajina si nemyslela o Rómoch, že sú to len vyciciavací sociálneho systému. Ale zase na druhej strane aj samotní Rómovia musia preto k tomu niečo urobiť. My musíme zmeniť to myslenie. Nech už není, bohužiaľ, aj my Rómovia robíme chybu v tom, že všetko dávame, ako sa povedané, pod noc, ale každý človek, či to je Róm, či to je neróm, si to musí v prvom rade zaslúžiť, a aby naozaj dostal to, čo chce dostať. Hej? Čiže nerobím v tomto rozdiely. Hej? Viete, akurát som to dneska spomínal, že aký je systém, že naši Rómovia niektorým čas výnimkám, ale hlavne tí, ktorí rozprávajú, že nechcú, ľudovo povedané, gádžovia niečo robiť pre nás a keď to nedostanú alebo nerobia, tak už sú to rasisti. Ale keď gádžo začne, alebo keď chce pomôcť tomu Rómovi, tak už potom zase rozprávame,
prečo sa ten gáčo pchá a prečo ten gáčo, kvôli čomu si myslí, že je lepší ako my a tak ďalej. Ja naozaj niekedy rozmýšľam a neviem, čo vlastne chceme. Na jednej strane vykrikujeme, na druhej strane, keď chcú pomôcť, tak nám to zase vadí. Čiže to myslenie my musíme pomaličky myslieť, lebo inakšie ostanú naozaj na tej istej úrovni. A na základe akceptácie máte pocit, že spoločnosť vás lepšie akceptuje, ako to bolo v minulosti? No, viete, ja budem teraz hovoriť za seba. Ja som vyrastal v takých istých podmienkach ako ostatní Rómovia. Žil som vo Šade roky, rokúce a ďakovať Bohu, že tí rodičia boli naozaj takí uvedomili, že vedeli, že takto žiť nemôžeme. Hej? A naozaj vybrali nás, alebo vytrhli nás z tej biedy a dostali nás tam, kde sme. Hej? A toto je naozaj práca aj tých rodičov, viete, lebo pokiaľ ten rodič nebude vplývať na tie deti a na to vzdelanie, ktoré je, no my môžeme nastavať všetko možné, ale nedosiahneme to, čo chceme dosiahnuť. Čiže za tie roky, ako dneska hovorí, že niektorí naši, hlavne rómski politici, rozprávajú, že dvakrát toľko som musel robiť, aby som dokázal majorite, dvakrát toľko som sa musel učiť, aby som dokázal majorite. Nie, ja som nemusel ani dvakrát robiť, ani dvakrát učiť. Pokiaľ som žil normálnym životom, tak tá spoločnosť ma brala ako seberovného, hej. Ale môže byť, že niekto za mojím chrbtom niečo povedal, ale to už som neriešil. Ale nikdy som sa neriadil tým, že ten gáčo je rasista. No tak bohužiaľ, niekto to zneužíva na svoje politické ciele. Ja nie. Hej, ja, pokiaľ viem, sú ľudia, ktorých mám rád, a to je jedno, či to je Róm alebo neróm. Čiže to postavenie Rómov záleží aj na samotných samých Rómov, ako sa k tomu stavajú. Pri príležitosti pamätného dňa rómskeho holokaustu, ktorý spadá na 2. augusta, sa v Banskej Bystrici uskutoční aj unikátna výstava. Aká bude jej téma a čo tam môžu vidieť návštevníci? Priznám sa, ja som tú výstavu videl pred 10 rokmi v Moskve. Sú to ruskí Rómovia, alebo sovietskí Rómovia, alebo Rómovia Sovietskeho zväzu, ktorí naozaj, ktorí boli tiež tak pozbudení, že chceli naozaj bojovať proti nacistickému Nemecku a zvlášť proti krajine, ktorá napadla jej krajinu a chceli oslobodiť. Sú to Rómovia, ktorí bojovali v jednotlivých zložkách, či to boli tankisti, delostrelci, výsadkári, zdravotníci. Sú to Rómovia, ktorí dostávali najvyššie vyznamenanie vtedy hrdina Sovietskeho zväzu. Rómovia, ktorí oslobodzovali Európu. Samozrejme, veľa z nich v tej výstave sú Rómovia, ktorí oslobodzovali aj Československo, ktorí tu padli, ktorí tu majú aj svoje hroby a ktorí sa dostali takisto do zajatia, do koncentračných táborov a tak ďalej. Čiže je to veľmi, veľmi vzácna výstava. Pre mňa je čest naozaj takúto výstavu mať tu na Slovensku, lebo neviem, či už sa niekedy podarí mať takúto výstavu a ukazovať naozaj tých Rómov, ktorí sa naozaj tiež zúčastnili boja počas druhej svetovej vojny. A je tam taká zaujímavá časť tej výstavy, kde sú aj rómski umelci z divadla Romen. Však divadlo Romen má 87 rokov teraz. Je to vôbec najstaršie rómske divadlo na svete. A tí herci, väčšina z tých hercov narukovala a začala bojovať popri Červenej armáde a oslobodzovať naozaj tú svoju krajinu. Samozrejme, celú Európu. Sú Rómovia, ktorí došli až do Berlína v rámci tej výstavy. Čiže a v dnešnej spoločnosti, keďže vieme, aká je momentálne nálada, ja nerobím rozdiely. My, Rómovia, čisto ruskí, španielsky, nemeckí, my sme všade bratia. My nerobíme rozdiely. Takže bereme to touto témou, že to boli Rómovia, ktorí takisto sa spolu podielali na slobodze a na demokracii. Pán Daško, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A ja veľmi pekne ďakujem. No dúfajme, že informácie, ktoré som povedal, naozaj poslúžia všetkým tým, ktorí to budú počúvať a myslím si, že niektorí to možno aj tak oslobodí od toho, že budú pozerať troška inakšie na tých Rómov. Určite si myslím, že naši diváci sa veľa z toho naučia. Ďakujem pekne. Ďakujem a majte sa pekne.